Pripravili sme si pre vás svet Melčická dolina. Toto je obyvateľ doliny. No, kde je napísané vítajte v Melčickej doline. Dúfam, že sa vám tu bude páčiť Melčická dolina, lebo mne sa páči. Tu máme zastávku autobusovú. Tu máme normálne domy. Tu máme včelárskú farmu. Ďalšie domy. Ďalšiu včelárskú farmu. Tu máme potok. Tu máme farmu. Tu máme kyselku, kde je zase táborák s mesom. Tu máme studňu. Je čistá voda. Tu je základná škola, bývalá. A potom máme otázky na Melčickú dolinu. V ktorom